zdravím vás dámy a páni pri ďalšom tutoriáli na DaVinci Resolve. Dnes sa pozrieme na to, ako jednoducho doostriť váš obraz, aby bol naozaj ako žiletka. A pozrieme sa na to, ako jednoducho previesť farebný obraz na čierno -bieli. Samozrejme máme tu viacero ciest k týmto úkonom. A všetko si to ukážeme na záberoch, ktoré som robil pre Igora Slováka z jeho ďalšieho fotoprojektu Golden Hollywood, alebo ten klasický Hollywood, nasvedcoval to Fresnelom a malo to ísť do čiernobielej. Tak sme si to predstavovali, že bude aj to videjko, keďže fotky výsledné boli tiež čiernobiele, tak nech to do seba nejakým spôsobom zapadá. Takže poďme sa pozrieť najprv na to, ako prevediem teda ten klasický obraz, ktorý je farebný na čiernobiely. Uh, ja si tu spravím úplne takú rýchlu korekciu, pomocou kriviek, vy to veľmi dobre poznáte, ktorí ma sledujete a tieto tutoriály. Urobím to naozaj jednoducho, len aby som tam dostal nejaký kontrast, povedzme, že takto. O, pozerám na tú waveformu a aby som vedel, kam sa môžem hýbať. Chcem vás ubezpečiť, že robím už na videu, kde vám vysvetlím všetky tieto pomocky, ktoré tu máme, pretože naozaj ďakujem vám za ten support pri tých 5 najväčších chybách, ktoré som robil pri tom color gradingu. A, ale aby to video bolo naozaj dobre, tak mi to trvá trošku, aby to bolo zrozumiteľné. Takže takto som si spravil úplne jednoduchú korekciu toho RAW, toho RAW formátu, ktorý bol nahrávaný do sílok 3. A teraz, čo môžem spraviť? Jedna cesta, ktorú som robil aj ja na svojom začiatku. Chytil som saturáciu, ktorú nájdete tu. O, ešte pre tých, ktorí by ste náhodou sa stratili, že kde sa nachádzame v tom DaVinci tak som v tej editovacej časti, v tom color gradingu samozrejme. Tu si prepnem na wheels, o color, color, koliečka a na tretej tejto bodke, o tu máte také gličky. nájdem saturáciu a môžem ju dať takto dole. A mám čierno obraz. Je to úplne jednoduché, nič extra. Druhá vec, ktorú môžem použiť, môžem použiť color boost s ktorým tiež pôjdem dole a tiež je to v podstate ten istý efekt. Ale je tu ešte jedna špeciálna možnosť, o ktorej mnoho ľudí nevie. Presuniem sa tentokrát nie do Color Wheels, ale prejdem do RGB mixeru a môžem si všimnúť, že dole môžem zaškrtnúť tzv. monochrom. Čo spraví? Prehodí mi to do čiernobielej. To, akú cestu si vy zvolíte, nechám na vás. Ja vám nebudem hovoriť, ktorá je lepšia, ktorá je horšia. Ja používam tento monochrom, pretože ja si tam chcem zachovať vlastne um, ako keby tie farby, pretože tu jednoducho môžem ešte hýbať, ak si všimnem, tým jednotlivými kanálmi a doľaďujem si ako keby expozíciu. Moja otázka vždy znela, prečo niekto robí čiernobiele fotky alebo videá. Ja sa tomu vyhýbam obrovským oblúkom, aby som nerobil čiernobiele. Uh, ne, nejde o to, že by som to nemal nejak extrémne rád. Mne sa páči čiernobiela fotografia alebo video, ale uvedomte si jednu vec, to čo sme tu teraz spravili, vy vlastne nemáte žiadnu farbu a vy musíte mať oveľa väčšie skúsenosti s kontrastom a kompozíciou. Pretože tu už nebudú hrať žiadne farby a tu najviac vyjde na povrch vlastne to, to vaše remeslo s tým, ako viete komponovať a ako viete narabať s expozíciou. Takže obrovský obdiv pred každým, kto no, robí fotografiu alebo video s tým zámerom, že má byť čiernobiela. Mňa ja totiž to niekoľko fotografov povedalo, keď som začínal a fotili napríklad svadby a ja som fotil tiež samozrejme svadby úplne na začiatku ešte tak, že netrap sa s farbami, hoto do čiernobiele, to je úplne stačí, však to je proste úplne v pohode. A brali to ako, že záchranu toho snímku, ale ja si myslím, že na tom sa môžete najviac popáliť. OK, ja chápem, že napríklad na svadbu ľuďom sa to môže páčiť, môže to byť štýlové a ak je to váš uh, zámer spraviť alebo dokážete to reálne zachraniť, prečo nie proti gustu žiaden špenát, ako ja hovorím vám, takže je to len na vás, len vám hovorím, že pre mňa nie je to úplne najlepšia záchrana robiť niečo do čiernobiele, čiže vy sa musíte potom hrať práve s týmito všetkými vecami. Dobre, toľko o tých polemikách, pomôž konečne to doostriť, lebo tu sa mi stala úplne krásna vec, respektíve vec, ktorá ma mrzela, ale je to krásne na ukázanie toho, čo sa vám môže jednoducho stať, aj keď máte neviem aké skúsenosti. Použil som manuálny objektív, ale... Ku mojemu nešťastiu som použil zlú farbu pri peekingu. Používal som totižto vtedy červenú a keď si trošku všimnem, ono to možno nevyzerá na prvý pohľad, ale tá pleť je taká doružová, taká slabá a mne to chytalo niektoré tieto črty tých vlasov a tamto viac zaostrilo ako ten predok. Z toho dôvodu, vy, keď to vyjde trošku z ďalky, tak vám to príde ostré, peeking sa mi zobrazil, a je to zase nejaké poučenie pre mňa, ale mal som šťastie, pretože robil som, o, robil som, ten Hollywood style a vtedy sa používali, alebo boli aj také rozmazané aj tie fotky, takže úplne bez by som to použil. Ale teraz by som mohol spanikariť, lebo keď naozaj potrebujete takýto shot povedzme do svadby, mohlo by to niekomu vadiť, alebo by vás to trošku trápilo, že hej, tak není to úplne ostré a začnete vymýšľať, že to budete doostrovať. Prvú vec, pokiaľ máte ro, ja viem, že väčšina z nás nepoužíva RO, ale toto je nahrávané v RO, len aby sme to mali nejakým spôsobom ucelené, tak máte tu normálne doostrenie, sharpness. To je to najjemnejšie doostrenie, ktoré existuje v tom DaVinci a neviem, či uvidíte nejakú zmenu. Môžeme to pozrieť na mojich očiach, ktoré tiež boli zamerané manuálne. Môžeme si všimnúť, že keď ho pridám, tak sa mi toto zostril, ale je to na takej jemnej úrovni, že naozaj, tu sa ráta s tým, že naozaj máte ostré zábery a viete čo robíte. Uh, nie je to úplne najjednoduchšie, keď si zameriate napríklad na malej celone, o tom tiež robím video, ako dosiahnuť to, aby ste ten samotný obraz už mali dostatočne ostrý, ale chápeme sa, ten, ten RAW formát má túto možnosť, máte to pri všetkých kamerách, čo nahr a nahrávajú RAW. Uh, poďme ale k fotoaparátom, ktoré používa väčšina z nás a používam ich samozrejme aj ja. Nájdeme tu dve také základné možnosti. Okrem toho, že musíme mať dobrú expozíciu. Tá, tá samotná dobrá expozícia totiž to doostrí ten obraz oveľa viac, ako si myslíte. Takže ak len zopakujem, ak by som exponoval nejakým takýmto spôsobom, že robím do silogu alebo um, mám nejaký záber a viem, že som ho nenaexponoval dobre, napríklad tu mám veľkú medzeru medzi tou waveformou a tou nulou tak nebude ten, tá ostrosť taká. Tu napríklad neurobím vôbec nič s ostrosťou, len spravím jednoduchý úkon s tou krivkou, že pôjdem s ňou dole. Vidíte na hranicu tej nuly, ktorá je úplne na, na spodku. Verím tomu, že je to pre vás pochopiteľné, čo robím teraz, že je to zrozumiteľné. Idem na nulu, celú, celou tou waveformou, aby som sa dotýkal niekde nuly. A môžem spraviť jednoduchú vec, že trošičku tam pridám kontrastu. Napríklad takouto formou. Hej. a už teraz je to napríklad také, že keď to vyexportujete, bude to dostatočne ostré. Ja si myslím, že pre YouTube, pre Facebook a sociálne siete je to úplne v pohode a nemusel by som to ďalej riešiť. Takže jednoduchý úkon spravíme aj tu. A povedzme, že by som to mohol takto nechať provizorne zatiaľ. Môžem prejsť do tohto Color Wheels nazpäť a v tej tretej guličke na strane 2 mám takéto, že MD... On sa to vám to aj zobrazí, že midton de detail. A tie môžem v podstate takto posunúť na stovku. Vidíme, čo sa stalo vlastne s tou tvárou. Takto je to na stovke, ale vidíte, čo sa stalo. Dostala sa tam riadna saturácia a tie pixle začínajú byť trochu také moc výrazné. Dá sa to takýmto spôsobom zachrániť, pokiaľ to nebolo ešte viac rozostrené než tento jeden obraz a môžete to využiť. To, či sa vám to páči, to nechám na vás. Ja by som to už nepoužil. Pre mňa je to moc také až moc zvýraznené a aj tak tá pleť, ktorá je vlastne hlavná, kam sa všetci pozerajú, tak zostane stále dosť neostrá a to, čo bolo ostré, sa ešte viacej zvýraznilo. Je na to jedna finta, ja vám to za chvíľku ukážem, aby som dostiahol tú ostrosť len tu. Teraz to resetnem a ukážem vám druhú cestu, druhá cesta je, že prejdem na túto kvapku s takým výkričníkom alebo s týmto trojuholníkom a tu mám rádius pre blur a môžeme si všimnúť, toto bude trošku viacej vidieť, keď začnem tým rádiusom ťahať dole. Vidíte, čo to robí. Je to úplne ostré, je to preostrené. Ale stále ja si myslím že je to až samozrejme moc, nemôžem používať na stovku, pretože práve tie ostré časti mi to rozpixeluje a úprimne napríklad túto funkciu vôbec nepreháňajte. Ja ju používam povedzme na 0,48, málo kedy idem na túto hodnotu 4,7, tu by som to ešte mohol použiť a môžeme si pozrieť, aký máme v podstate efekt toho doostrenia. Čiže ak by som toto mal zhrnúť, čo by som z tohto použil, tak naozaj s tým, s tým doostrovaním moc by som nešiel do toho zachraňovať, ak môžete radšej vymente ten snímok alebo ak je tam naozaj krátku dobu, čo napríklad v tomto prípade nebol tam dlho ten snímok, tak je to stále prežiteľné, pokiaľ to len takto mierne doostrím. OK, poďme sa ale pozrieť na to, ako napríklad doostrujem pri takých o, serióznejších videách, nechcem povedať, že hento to nebolo seriózne, ale také, ktoré, ktoré nie je v podstate eventové, alebo že to nie je backstage, že máte naozaj čas, všetko si môžete vymerať a nič sa tam nehybe, všetko ide podľa toho, ako si vy nastavíte. A to je napríklad toto, čo som robil teraz, jedno videjko. Ako dosiahnem to, aby som napríklad doostril len tú tvár? Je to úplne jednoduché, tí, ktorí ste videli videjko o maskách, tak prejdem do prejdem do masiek, kliknem si na tento kruh, tak, takto sa mi pekne zobrazí, ja si dám ten kruh presne na tvár a takto doostrujem všetky svoje videá, kde mám ja svoj ksicht alebo niekoho, že naozaj je to zamerané na tú tvár a viem, že do určitej miery je to ostré, Berte v dotaz, že som to manuálne ostril, nahrával som sám seba, takže určite by mohli byť tie oči ešte ostrejšie, ale teraz ide o tú myšlienku, čo môžete vy vlastne spraviť a je to jednoduchá vec. Vy teraz vlastne tým, že ste si dali túto oblasť, tak vy môžete aplikovať tú ostrosť len na túto oblasť a nič ostatné sa vlastne nebude doostrovať. Čiže ukážeme si extrém, môžem to spraviť takto a mám ostrú len tú tvár. Hej. Takže ak by som naozaj potreboval zachraňovať, tak by som už išiel do toho, že naozaj chcem sa na to pozrieť nejak komplexnejšie a radšej to spraviť formou masky, aby som o, zaostril to, čo potrebujem. Ak potrebujete celý objekt, tak tam nemusíte samozrejme takéto veci robiť. Druhú vec samozrejme nesmiete zabudnúť na takú vec, že to musíte ešte natrekovať, pretože mne sa tá tvár hýbe. Čiže ja prejdem do treku. V tomto prípade je to úplne jednoduché, pretože mám tu riadny kontrast, je tu moja pleťová tvár, je tu niečo tmavé a vie sa to pekne uchytiť, čiže ja už len zapnem pekne krásne tracker. No a takýmto spôsobom vy môžete doostriť svoje video, alebo ak už je aj dosť ostré a chcete zvýrazniť, len hovorím, robte to naozaj jemne. Môžeme si to ukázať ešte na poslednom príklade, ktorý tu mám od Inkora. Je to taká zvláštna kompozícia, uznávam, ale pre to, aby sme si na to pozreli, tak nám to be úplne stačí. Toto je vôbec ne nedoostrené. Takto to proste vyliezlo z kamery a vidíte, že tá tvár je v podstate ostra. Vy tu vidíte pekné tie hrany, ale mo možno by sa vám zdalo, že hej, chcete to ešte doostriť v tomto prípade. Napríklad, ja už by som to nedoostroval, ale ak by som to doostroval, tak by som spravil naozaj ten jemný posun. Nerobil by som to určite týmto spôsobom, lebo toto je dosť taký viac devastačný a viac vám to rozbiete pixely, ale išiel by som práve cez tieto myton detail. Details, alebo ja neviem, ak by som to presne vyslovil, povedzme na nejakú desinku. Viac nie. Zase nemôžem byť úplne nejaký posadnutý, že tu budem pozerať na každý milimetrik. Keď vidím, že je to ostré, že to naozaj nebie do očí, v tomto prípade je to backstage, je to dokumentaristika, neriešim to až takýmto spôsobom naozaj jemne. Čo povedať na záver, ja by som bral to doostrne naozaj ako vec, ktorou chcem doladiť celkovo ten obraz a hľadať tam nejakú tú v odzovkách dokonalosť, aby to bolo úplne že fajn. A menej by som to bral ako niečo, s čím by som chcel zachraňovať ten obraz. Radšej, ak máte možnosť, vymente ten obraz a nedoostrujte to do nejakých prehnaných čísiel, ako som vám ukázal. Ale nechám to na vás, kľudne si správte nejaké videjko, exportníte si ho aj na YouTube s tým, že ho dáte normálne povedzme súkromné, aby to nikto nevidel, aby ste si pozreli čo sa potom stane, keď to náhodou aj preženiete že či tá kompresia vám nerozbijete pixely až veľmi takže tak, dobre ľudkovia ja som pre vás prichystal aj videjko o tom, ako dosiahnuť to aby vám ostrý obraz liezol už priamo z kamery, takže čo skoro sem hodím aj to, zatiaľ sa s tým skúste pohrať a napíšte mi do komentáru, či to pre vás bolo zrozumiteľné, či sa vám toto videjko páčilo, ak áno, dajte like, dajte odber a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Majte sa pekne, čaute.